Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, chcem vás poprosiť, aby ste zaujali miesto. V rokovacej sále budeme pokračovať. Zároveň vás prosím všetkých, aby ste si overili, či ste prihlásení do nášho informačného systému pod svojím menom, aby bola garantovaná funkčnosť vášho hlasovacieho zariadenia. V prípade, že by u niekoho sa mal vyskytnúť nejaký technický problém, tak mi prosím signalizujte vopred, aby sme zjednali nápravu ešte predtým, ako začneme hlasovať. Pýtam sa medzi tým, či je záujem o vystúpenie zástupcov poslaneckých klubov po porade. Tak sa prosím prihláste procedurálnym návrhom. Ďakujem pekne. Ako prvý pán predseda poslaneckého klubu SAS, pán poslanec Gröling. Milá plénum, dovolte, aby sme sa vyjadrili k programovému vyhláseniu vlády, pretože programové vyhlásenie tejto vlády klub SAS nepodporí. Najlepšie programové vyhlásenie tejto vlády totiž to je 12 rokov vlády Smeru a my tu nepotrebujeme žiaden dokument, žiadne pekné reči a žiadne sľuby, aby sme vedeli presne, čo táto vláda bude robiť. My vieme, ako dopadla tá diaľnica do Košíc, ktorú Smer sľuboval od roku 2010, vieme, ako dopadli 13. dôchodky, ktoré Smer 10 rokov sľuboval, neschválil ich, ani keď boli ste 4 roky sami vo vláde a mohli ste urobiť, čo ste chceli. 12 rokov vlády Smeru budú charakterizovať iba tri veci, a to nesplnené sľuby, prázdne reči o sociálnej politike, pritom v praxi žiadnu sociálnu politiku ste nerobili a korupčné kauzy na dennom poriadku. A toto sú tie priority vašej vlády a nie programové vyhlásenie a preto klub SAS toto programové vyhlásenie vlády nepodporí a tieto 4 roky bude túto vládu sledovať aj jej členov. Pán predseda Majerský. Musíte chvíľku vždy počkať, kým ja dohovorím a vypnem sa, lebo potom sa predbiehate so mnou a to nejde. Takže... Vážení členovia vlády, vážený pán premiér, vážený pán predseda Národnej rady, kolegovia, kolegyne. Toto programové vyhlásenie vlády sa nám dá z pohľadu KDH málo ambiciózne. Je málo konkrétne a vieme aj prečo. Nie je to také jednoduché, keď vyskladá dobré programové vyhlásenie vlády, keď dve z vládnych strán nemali takmer žiaden volebný program. Chýbajú nám konkrétne ciele, merateľné ukazovatele a vláda nám nepovedala, odkiaľ chce na tieto opatrenia vziať finančné prostriedky. Odkiaľ chce kryť všetky tieto veci. Na základe toho ani nebudeme vedieť, odkiaľ bude vláda bilancovať o 4 roky svoj program a to, čo sa splnilo. Mňa dosť desia slova silný štát. Všade vo vyspelých krajinách znie silný občan, až vtedy silný štát. Tuto je naopak. Toho sa obávam. Ak nebudeme mať silných obyvateľov Slovenska, nebude ani silný štát. Tuto je prehodené. Aj napriek tomu sme tam našli dobré veci a vďaka, že tam sú. Či už je to decentralizácia eurofondov na regióny, to je dobrá ambícia a nebojím sa povedať, že to podporíme, ak to bude riešené aj tu v parlamente. Nebojíme sa povedať ani to, že ak dôjde k rokovaniu o zmene volebného zákona, tak zaň zahlasujeme. Mali sme to v programe. Sú tam aj dobré veci. Ale ako celok kresťansko-demokratické hnutie tento program alebo toto programové vyhlásenie vlády jednoducho nepodporí a nezahlasujeme za ne. Pán predseda klubu Šipoš. Ďakujem. Poslanecký klub Hnutia Slovensko za ľudia Kresťanská únia k programovému vyhláseniu vlády Slovenskej republiky vyslovuje vážne znepokojenie nad nezohľadnením predvolebných prísľubov občanom Slovenska.
Mnohé návrhy považujeme za deštruktívne, ktoré destabilizujú a naštrbujú dôveru občanov Slovenskej republiky, ktorých deti pracujú na Slovensku. Sľubovali ste to, ale neviete alebo nechcete to splniť. Sľubovali ste, že pri hypotékach znížite úroky o 3% už na prvej vláde. Sľubovali ste to, ale neviete alebo nechcete to splniť. Sľubovali ste, že budete postupovať podľa zákona, no pri čistkách v polícii ste porušili dvakrát zákon a to ešte ani nemáte vyjadrenú dôveru v parlamente, čo skonštatoval už druhý súd. Sľubovali ste to, ale vaše konanie je opačné. Sľubovali ste, že pri cenách plynu a teple zabezpečíte ľuďom nižšie ceny. Vaše sľuby sú v rozpore s vašim konaním. Vás nezaujímajú občania tejto krajiny, vás zaujíma iba vaša beztrestnosť. Keďže nedokážete splniť to, čo ste ľuďom sľúbili, poslanecký klub Hnutia Slovensko, Za ľudia, Kresťanská únia nepodporí programové vyhlásenie vlády 4. Roberta Fica a bude proti. Pán poslanec Puci. Ďakujem pekne za klub strany Hlas sociálna demokracia. Chcem povedať, že keďže v programovom vyhlásení vlády sú uvedené veci, ktoré majú výrazne pomôcť občanom Slovenska a je tam veľa vecí, ktoré sme ako strana Hlas sociálna demokracia mali aj vo svojom predvolenom programe, tak poslanci za stranu Hlas sociálna demokracia podporia toto programové vyhlásenie vlády. Ďakujem pekne. Pán predseda klubu Dubeci. Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Dovolte, aby som vás krátkosti informoval o stanovisku klubu Progresívne Slovensko. Progresívne Slovensko bude hlasovať proti vysloveniu dôvery štvrtej vláde Roberta Fica. Jedným a tým hlavným dôvodom je samozrejme tá najhoršia historická skúsenosť s jeho vládami. Vždy ich sprevádzala korupcia, vulgárnosť, naša krajina stagnovala a tá posledná dokonca skončila vraždou novinára a jeho snúbenice a hanebným odchodom predsedu vlády. Ten druhý dôvod je aktuálny a dovolite a reflektuje na túto rozpravu. Vidíme, že toto programové vyhlásenie k Slovensku nikam neposunie. Zdá sa, že ani samotná koalícia tomuto programovému vyhláseniu vlády neverí. Odignorovala ho, neodpovedala na naše odborné výhrady, ukázala pohrdanie demokraciou aj verejnosťou. A mňa teda teší, že pán premiér povedal, že to počúval a zdalo by sa mi možno slušné, keby viac než počúval aj diskutoval a bol tu prítomný v rozprave on a jeho ministri. A tým tretím dôvodom sú samotné kroky Ficovej vlády, ktoré sme videli posledné 2 týždne. Škandalozne konanie ministra Eštoka, súdne rozhodnutia, ktoré spochybňujú proste prvé kroky tejto vlády, útoky na nezávislé médiá, to všetko spôsobuje jednoducho to, že táto vláda stratila našu dôveru vôbec skôr, než ju mohla vôbec získať. A z týchto troch dôvodov Progresívne Slovensko bude hlasovať proti. Ďakujem pekne za pozornosť. Pán predseda klubu Richter. Ďakujem pekne za slovo. Vážená vláda Slovenskej republiky, vážené kolegyne, kolegovia, programové vyhlásenie vlády garantuje občanom Slovenskej republiky lepší, pokojnejší a bezpečnejší život. Realizácia jednotlivých cieľov programových vyhlásenia vlády zabezpečí výrazné zvýšenie životnej úrovne ľudí na Slovensku. Budeme postupne budovať zo Slovenska sociálne silný a sociálne spravodlivý štát. 42 poslancov poslaneckého klubu strany Smer Slovenská sociálna demokracia jednoznačne podporí programové vyhlásenie vlády a vysloví dôveru tejto vláde. Ďakujem. Pán predseda Andrej Danko. Vážení poslanci, poslankyne, vážený pán predseda vlády, členovia vlády, mene poslaneckého klubu SNS chcem vyjadriť jednoznačnú podporu. Myslím si, že to nepochopenie programového vyhlásenia vlády vyplýva z neschopnosti a amatérizmu ľudí, ktorí tu 3 roky drancovali verejné financie, mali na všetko riešenie a nechápu, že obsahom programového vyhlásenia nie sú konkrétne opatrenia. Som hrdý za Slovenskú národnú stranu, že môžeme byť súčasťou tejto vlády. Pán predseda vlády, želám vám
veľa úspechov, máte skúsených ministrov, pripravených riadiť rezorty. A dovolte mi, aby som aj vám tlmočil všetkým pozdrav nášho poslanca, pána Luptáka, ktorý sa nemôže účastniť tohto hlasovania. Verím, že naplníte programové vyhlásenie vlády konkrétnymi zákonmi. Prvým krokom bude štátny rozpočet. A to, čo tu zaznievalo, verím, pozitívny prístup a poučenie, tak ako ste povedali, aj návrhy opozície treba vnímať pri riadení štátu. Ďakujem vám a želám celej vláde úspech. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, pristúpime teraz k hlasovaniu Národnej rady k programovému vyhláseniu vlády, ak je žiadosti o vyslovenie dôvery. Návrh uznesenia je súčasťou tlače 27A, ktoré máte všetci pred sebou. Pristúpime teraz k hlasovaniu. Poprosím pána predsedu výboru pre financie, rozpočet a menu, a už nie menu, poslanca Jana Blcháča, aby najprv uviedol hlasovanie o návrhu podanom v rozprave. Pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážené pani ministerky, páni ministri, milé kolegyne, kolegovia. K programovému vyhláseniu vlády Slovenskej republiky so žiadosťou o vyslovenie dôvery vláde Slovenskej republiky v rozprave vystúpilo 73 poslancov, pričom bol podaný návrh na doplnenie uznesenia. Poslanec Michal Šípoš podal návrh na doplnenie uznesenia, ide o body C a D. Dajte, pán predseda, prosím hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem veľmi pekne. Pán predseda uviedol návrhy na hlasovanie o návrhu, ktorý zaznel v rozprave. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o tomto návrhu uznesenia. Prítomných 139 poslancov, za 26, proti 78, zdržalo sa 34 poslancov, nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh sme neschválili. Teraz vás prosím, pán spoločný spravodajca, aby ste uviedli hlasovanie o časti A a o časti B návrhu uznesenia. Nech sa páči. Ďakujem pekne, pán predseda. Budeme teraz hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako je uvedené v prílohe spoločnej správy výboru a ktoré znie. Národná rada Slovenskej republiky podľa článku 86 písmeno F Ústavy Slovenskej republiky prerokovala programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky a jej žiadosť o vyslovenie dôvery, ktoré vláda predložila podľa článku 113 Ústavy Slovenskej republiky. Po A schvaľuje programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky, po B vyslovuje dôveru vláde Slovenskej republiky. Pán predseda, dajte, prosím, o tomto návrhu hlasovať. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, budeme hlasovať o návrhu uznesenia, ktorým Národná rada vyslovuje súhlas alebo vláde dôveru a schvaľuje programové vyhlásenie vlády. Počkajte, musím počkať, kým sa mi tu objaví tá funkcionalita. Mám to. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o uznesení tak, ako je uvedené tlači 27A, ktorým Národná rada vysloví súhlas s programom vyhlásením vlády a vyjadri dôveru vláde Slovenskej republiky. Prítomných 147 poslancov, za 78, proti 65, nehlasoval nik. Konštatujem, že Národná rada schválila programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky a vyslovila dôveru vláde Slovenskej republiky.
Ešte raz konštatujem, že Národná rada schválila programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky a vyslovila dôveru vláde Slovenskej republiky. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vzhľadom na čas prerušujem rokovanie do 14. hodiny, kedy budeme pokračovať návrhmi vlády na skrátené legislatívne konanie o dvoch vládnych návrhoch. Následne budeme o nich hlasovať a pristúpime potom po hlasovaní k prvému čítaniu. Ďakujem veľmi pekne.